Marečko, to čo tu robíš? Na olympijskom štadióne. No ranejšia hygiena. Marečko tu čúra pod olympijským štadiónom. Slováci došli na výlet. Pozri sa, čo robí. Pod olympijským štadiónom. Tu je olympiáda svátek všetkých športovcov, ty vštíš? To nie je normálne, že? Tak si prostý, že... Fuj. Fuj. Ty to chcel zvolniť s olympijským ohnom. Dole. Zás mineš kazetu? Na teba vždycky rád. Kamarát, taký rád. To je moc na ráno toto chaleny. Výťah opäť nechodí, bez ranajok. 13 poschodí, zostávam mi znovu po svojich. Ty do schody. Na schodoch čo si šramotí a neón, kde tu nesvietí. Ešte to je príliš veľa. Po tme nebojí. Horší, že? A počuť hlasné stereo, aj výstrach pred neverou. Kto si, čo si vrta v paneloch. A Tatra matky rodeo zasmieša sa tu z operou. Všetko počuť cestou po schodoch. Budeš musieť byť raz druhý, nič sa nedá robiť. Za nemárnené prémie vyhráža sa manžel rozvodom. Tenis, ári, kritika televízie. Zaplní na časomieru. Dnes chodím iba po čo to je? schodoch. Cestou po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme Sven Anaval, zmakaj. Tréning nás začína, už nám pustili aj oné tabulu. Po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Aha, ešte. Daleko. A opäť prekračujeme hranicu zákona v cudzej krajine. Zesad. Hotovo, hoši. Cestou po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Prečo prekračuješ hranicu zákona v cudzom štáte? Není to nič o zákone, tam iba, že tam sa nemá chodiť. Možno to preto, že to je na vlastné nebezpečie. Neviem, napísané, že by ho nejak mohli sankcionovať. Vyhmátni ma a pôjdeme do basy. Chceš po zvyšok života... Oné, V norskej base, dobre. v norskom lese hrúba drevo. Ani to by nebolo tak zle. Ani pri minus 30 stojí s pacákom. Bolo veľmi zle. Aký ja. Jižní Morava.
Neviem, daj čo z nás záhodné. Zimné, je to svetné, jak ty somer leker. No, to sú dobrý chuj. Scandinavian Expedition. Už ide na tréning, sleduj ho. Dáva si. Do tela. Není z druhej strany tohto kopca, oni ten zjazd? Môže byť, a možno aj kúknúť, že čo? Tam dolu je moje auto. Skúsime. Či bude fungovať dosah. Alarm na diaľku, spustíme sirénu. A tuším, to funguje. Seren, áno. Si funkcioniert. Kaj sú. Strašne ďaleko to je. Myslíš to? To najďalej. Budeš úplne z vrchu. Dobre, Bibas. Nebude skákať za chvíľu. Asi bude. Či už toto není on. Toto je tuším on. Dobre, Džepetu! Za 5 minút 10 a sme v Karolštáde. Čo je 19. dneska? Dneska je osať, dneska je už 19. Dneska je nedela. 18. Nedela 18. Čiže to je 7. deň, ne? No. 7. deň. A ideme na večeru. Dáme si dobrú večeru, pozostávajúcu z bifónky, tuto nejaký chlebíček sa papká. Alebo takéto trenčianske párky sa môžu ešte. A tak ďalej, a tak ďalej. A dáme si potom žolíka, omajku. Môže, no majku sa nehrá. Hrá sa. To je vstupný vklad. Nehubuj. Potom vystupuje z hry a nesúčasní sa. Papa. Hej, pomaly. Janko, ideme. Niečo puká v bicykli. Dobre, ja motor. To je iba motor. To je nic. Tak. Život je boj. Kokos, bracho. Kokos. Skoro havária, ty bibas. Ríše, čo si v boxoch? A už sa ten švédsky čerep pokazil. Jak je to možné? Fínsky čerep. Fínsky? Dokonca. 2 závody to vydržalo. Potom sa to pokazilo. To není závodný bajk. Čo to je za mašinu? Ostatné bajky v pohode. Takže Baťu vlastne sa už vylúčil zo šampionátu, nemôže absolvovať. Už mám dve výhry. Nevadí, ale ja to predbehnem. Lebo keď teraz vyhrám, tak som vyhral. Na tretí závod Baťu si prehral. Hotovo. Dobre. Táto mašina je KO. Moja závodná kariéra skončila, ale 2 víťazstva, 2 závody, 2 víťazstva. Jeho hviezda zhasla skôr, ako stihla naplno zažiariť. Môžu sa si do bicyklovali, čo? Pred koncom majstrovstiev. No nič, budeme ho musieť odtiahnuť, hoši. Mareško. On ode, že my to tam necháme. Tak ja si dám vyššie sedanu.
on dojde. Jaj, ha. Musíte, pohodné koleso. Poješ s tými jak oné. Tak to. No poďme. Povedal, že som vyhral dosť, štartujem ďalší závod. Napínavé, Ríšo má opäť mohutný štart. Ale ostatní sa nezdávajú. A cieľovka bude... Počujete to nádherné rádio? Marečko nám tuším spí. Pozrieme na druhej strany. Tu sa otvorená. Počkej mu tam hočí, no. A Janko nám tu stále ciká. Čo to? Kapangu? Ukáž by, iba sa.